skutočný príbeh v Tatrách. Išli zachraňovať. Helikoptéra padla. Prežil len jeden. Šéf horskej služby Laco Janiga. Musel začať odznova. Všetko. Aj chodiť. Žije. Fotí krásy hôr. Prežil svoju smrť. Áno, prežil svoju smrť. Písal sa rok 1979. Bol 25. jún, bol to pondelok, kde sme boli na porade horskej službe v Starosmokovci, privítaní všetci, ktorí sme sa vrátili z Himalají. Začala sezóna a naraz popoludní bolo hlásenie o úraze v Bystrom Sedle. Podľa hlásenia mala tam byť nemecká turistka, ktorá mala zlomenú nohu. V tomto sedle ani pod ním žiadny úraz. Nikto sa nenachádzal, tak pilot nám oznámil, že nás vysadí v južnom rebre Štrbského štítu na terase, kde by sa dalo vyskočiť. Pri pokuse o pristávanie došlo k pádu toho stroja na podvozok, otrhnutie časti rotora, prevrátenie dole do steny dole, pádom do kotla pod stenu okolo 100 metrov, výbuchu, zhoreniu a celé to trvalo asi 30 sekúnd a bolo po všetkom. Prežil peklo, bájny raj, hladkal aj aniela, keď vrtuľa horela. Testament krvavý a aniel to vraj napraví. Osudnú cestu ciest, diabol sa už nedal viesť. Sám prežil peklo sám, bol hrdina z tých drám, má šťastný úsmev, má, že zvíťazil nad smrťou. Po tomto nešťastnom páde zahynulo mnoho mojich kamarátov. Bol tam Pištej Štočko, Martin Hudák, Pálo Huska, Bernard Jamnický a ďalší moji kamaráti, piloti, kapitán Bačák a Pálo Bára Dvořák. Celé to nešťastie bolo umocnené tým, že bol tam veľmi veľký oheň a nikto sa k tomu stroju nemohol dostať. Trvalo to skoro hodinu, kým tie plamene trochu uhasli. Medzi tým dobehli zo Štrbského plesa chlapci zo sedačky a ďalší dobrovoľníci, ktorí aspoň dobehli hore pozrieť, čo sa udialo. Pri trupe našli živého Milana Kryšaka, mňa a ešte žil druhý pilot, Svatopluk Nič. Spálený celý raj, videl peklo diablov aj. Horí ho objali, keď v troskách ho hľadali. Testament smútočný a všetky vzácne krásne sny. Nezdal sa nikdy sám, vďaka ľuďom nebesám. Sám prežil peklo sám, bol hrdina z tých drám, má šťastný úsmev, má, že zvíťazil nad smrťou. Spolu so Svatom Níčom sme leteli vrtuľníkom do Popradu. Milan Kryšák, ktorý sa zdal byť na tom najlepšie, išiel do Popradu Sanickou. Po nočnom bojovaní s bolestiami, so strápením sme ráno leteli do Košic, do Šaci na oddelenie popalenín. Milan Kryšák ostal v Poprade.
prevezený do košickej nemocnice v Šaci som upadol na skoro 8 týždňov do komy, ktorý som sa prebral vo veľmi zuboženom stave. Bol som ochrnutý, nefungovali mi končatiny, chýbalo mi svalstvo, ktoré museli lekári na oddelení popálenín orezať, pretože som bol veľmi zhorený. Mal som mnoho iných zlomenín, ako každý, kto utrpí nejakú leteckú nehodu. Ďalšia časť môjho života bola veľmi zložitá v tom, že ma prvom museli naučiť vôbec reálne fungovať. Pravú ruku som mal skoro rok v sadre, učil som sa pomaly písať ľavou rukou, jesť ľavou rukou a mnohé úkony denného života sa robil s ľavou rukou. Je to dosť zložité, keďže som pravák. Rehabilitačné oddelenie ma učilo všetky stavy, ktoré pozná normálny človek každý deň. Vstať, ísť sa umyť, ísť sa prejsť, pomaly chodiť, ale napriek všetkému úsiliu alebo na moju radosť som sa 5. mesiac po páde vrtuľníka dostal domov. Máš šťastný úsmev má, že zvíťazil nad smrťou sám, prežil peklo sám, bol hrdina z tých drám. Po navrate z nemocnice sa celý môj spôsob života zmenil na dve veci. Jesť, nakoľko som vážil len 45 kg, a chodiť, a učiť sa chodiť, čo je najlepšie, aby som sa mohol vrátiť do svojho zamestnania a do hôr. Chodil som prv krátke túry 200, 300 metrové, 400. Som chodíval okolo cesty po bielých čiarach, aby som dokázal chodiť rovno. A nakoniec to vyústilo až do chodenia po kolajniciach. Je to dnes pre mňa veľký problém, ale časom som sa naučil chodiť aj v tomto železnom, na tej železnej podložke, tak aby som bol sám so sebou spokojný. Stále viac som prežíval svoje cesty, ale nakoniec na Vianoce v roku 79 som došiel do Smokovca a naspäť peši. Po roku som nastúpil do svojho zamestnania medzi kamarátov, ktorí minimálne rok a pol ďalší pomáhali v tom, že ma nebrali do ťažkých vecí stenových a terénnych, aby som sa rozchodil, aby som mohol sa vrátiť späť do toho celého kolektívu. Stalo sa to, bol som veľmi rád. Ja ako prvú túru veľkú, ktorú som urobil 2 roky po páde vrtuľníka, bol na vrchole Elbrusu s lyžami, čo je najvyššia hora v ruskej časti bývalého Sovietskeho zväzu. A bol som nadšený tým svojím výstupom aj s veľkými problémami, ktoré som mal s nohami, ktoré nakoľko mi to stále krvácalo. Ale som sa vrátil veľmi spokojný so sebou, že dokážem ísť v svojich kolejách ďalej životom hôr. Máš šťastný úsmev má, že zvíťazil